Nový priazni si Time for Fun a hlavne výzvy Sport for Green. Sme v Hrhove, tu pri vodopádoch. Pár detailov k našej výzve. V prvom rade by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sa už registrovali a ktorí športujú a ktorí nám pomáhajú dosiahnuť našu myšlienku. A čo je vlastne našou myšlienkou Sport for Green? V prvom rade, aby ste si vy zašportovali. V druhom rade, aby ste spoznali pamiatky, ktoré máme na našom krásnom Slovensku. V treťom rade, zbierať body. No a na čo sú tie body? Obec, ktorá získa najviac bodov, alebo zozbiera najviac bodov v rámci jednej výzvy, ale samozrejme po súčte všetkých kôl, a vlastne vyhrá veľká časť výnosu, ktorá je bude vyzbieraná práve z toho, čo vy prispievate, bude venovaná na výsadbu stromčekov alebo inej zelene podľa samozrejme požiadaviek obce práve v tej vyherenej obci. Stáva sa, že máte viacero otázok, skúsim to veľmi jednoducho zhrnúť. Ste z okolia Košíc. Poviem ja konkrétne, som z Hrhova, ale páči sa mi výzva, ktorá bola v Prešove. Teda chcel by som spoznať prešovské pamiatky. Prihlásim sa na prešovskú výzvu, na konkrétne kolo pamiatky, ktorá sa mi páči. To nevadí, že tam nie som, že tam nebývam, že odtiaľ nepochádzam, to vôbec nevadí. Pretože ja chcem športovať, ja chcem body zbierať a chcem ich zbierať pre svoju obec alebo pre svoju lokalitu, kde by som chcel tie stromčeky vidieť. Čiže ja som síce z Hrhova a pamiatka je v Prešove, to vôbec nevadí. Môžem športovať, zbierať body, spoznávať prešovský kraj. Kde treba športovať? To je častá otázka. Či treba ísť tam, kde je tá pamiatka? Vôbec nie, športovať môžete doma, ale každopádne stačí, ak vybehnete z domu, z bytu, z bloku a zašportujete si vo svojom bezprostrednom okolí. Čiže to je druhá vec. Netreba nikam cestovať, treba len športovať. A čo športovať? Pripravili sme si pre vás viacero typov športov. Samozrejme, klasický základ, bežci, cyklisti. Tam nie je o čom. Pre tých šikovnejších alebo tých vytrvalejších, ktorým nestačí len tak si zabehať, nestačí len tak si zabicyklovať, sme si pripravili aj duatlon a tam ide o konkrétne beh, bicykel, beh. Samozrejme sú tam aj rôzne dĺžky. Čím kratšia dĺžka pri behu, pri cyklistike, tým menej bodov, čím väčšia vzdialenosť, čím väčšia výzva, tým viacej bodov. Okrem týchto klasických disciplín však máme pripravený aj pre zimných športovcov bežky a skia. Takže nezabúdajte, využite, kým je sneh, využite, kým je krásne zimné počasie a body môžete získať práve aj pomocou týchto disciplín. A čo sa týka náročnosti, pri behu nuž začali sme 1 km a stanovili sme si aj až maratón. Čiže v tomto rozmedzi si môžete pri registrácii vybrať, čo vlastne chcete robiť. Pri cyklistike je to takisto od 5 km až po 200 km, že škála je tam naozaj veľmi vysoká, veľmi zaujímavá, máte si z čoho vyberať. Pri duatlone a pri skialpoch a pri bežkách sa hlavne jedná hlavne o vzdialenosť, ale myslím, že každý nájde to svoje. Každopádne, treba ešte spomenúť, keď sa rozhodnete, že sa zúčastnite niektorého kola, niektorej výzvy, tak prispejete dobrej myšlienke, prispejte tomu, aby niektorá obec z toho výťažku bude zelenšia, posadíme niekoľko stromov a ak sa nám podarí zabezpečiť to, tak pridružím aj malú pamätnú tabuľu, na ktorej budú práve slova a možno aj mená tých, ktorí sa pričinili tomu krajšiemu Slovensku, tomu zelenšiemu Slovensku, tej zelenšej obci. Ešte čo sa týka výzvy a čo sa týka konkrétnych kôl v rámci výzvy. Ak sa rozhodne zúčastniť sa niektoré z výzie, momentálne beží Košická a Prešovská. V rámci týchto výziev je zo pár kôl. Ty ako športovec nemusíš sa zúčastniť všetkých kôl. Páči sa ti pamiatka v prvom kole, zúčastni sa tej pamiatky. Potom sa ti páči pamiatka, ktorá bude v 3. a 4. kole, tak sa zúčastni z 1. a 4. kola. To je úplne ľubovoľne, je to úplne na tebe. Samozrejme, čím menej kôl sa zúčastníš, tým menej bodov vieš nazbierať pre svoju obec, pre svoje mesto, pre svoju mestskú časť. Takže je to na tebe, poď, športuj, nesed doma, aj v tomto ťažkom období, ktoré práve máme, nesmieme zabúdať na svoju kondíciu, na svoje telo, pretože to je to, čo je dôležité, aby sme sa udržiavali zdraví. Ak sa rozhodnete výzvy zúčastniť, budeme veľmi radi, čím viac nás bude, tým viac stromov vysadíme.